No, ja som vás nepredstavil. Toto je pán Ulehla, toto je pán Drevko. On s tebou včera telefonoval ohľadne toho dreva. A ty si povedal, že koľko toho potrebuješ vlastne? Čo? Povedal, ne? Koľko? 10 metrov potrebujete mesačne. No. Platiť to viete do 18. teda. No. A o aké drevo to máte presne záujem, aby sme vedeli? Ohagač. Ohagač. Dobre, tak ja to všetko Ty si to mal napísať všetko, aby si potom vedel cenu. Ale hlavne kubíky a či to musí byť to plechové, poplechované drevo, alebo to umelé drevo, lebo na čo to potrebuješ podľa toho? Vy chcete aké? Také, čo horí, alebo? Áno, to také horí. Počkaj, kúkam, tam pánek Grujdorovi. Dobre. Občiansky preukaz máte nejaký? Nemám, medzi na kartičku to zoberiem. Mám doma, kartičku, doma. A to nebude treba asi, čak ja ho poznám, ja sa za ňu zaručím. Áno, tak meno. Bernard Ulehla. Bernard Ulehla. Počkajte, ale berete to na seba? Na seba. Alebo firmu máte, alebo čo máte? Na seba. Firmu nemáte? Ne. A včera ste spomínali nejakú firmu, že máte? Mám. A to je lepšie na firmu, lebo to máš lacnejšie potom. Keď Do hore bereš na to firmu. máte? No. A s čím podnikáte? Na to sme sa vyprávali, vieš. Tým, poiskami. Ako? Ne, však odvoz a likvidácia Ja aj odpadu, vyrobíte odvoz likvidácia odpadu, No. masáže a požičky. No. stráženie cintorína. Strážené cintorína. No to robí akože len popri, to má vedľajší Aha. pracovný pomer. Aha, takže pekne. Dobre teda, tak meno môžem? Ulehla. Prvým. Bernard. Ulehla. Dátum narodenia, alebo niečo viete? Neviem. Tak vek iba tam napíš, vek. Vek teda máte? Číslo občianskeho nemôžeme dať, lebo pán nemá občiansky. Číslo občanského nevieš, Bel? Neviem. A one, koľko máš rokov ty? 21. Tak to tam napíš. To bol potom 67. rok, nejsi sa narodený. No. Čo dáme kúpa dreva. Ešte k tomu drevo, jaké to má byť? To je jedno. Môže to byť jahoda, čerešná. To je jedno. To je jedno. No. Aha. A kde vám to budeme nosiť? Adresu? Domov, Polman. Kde sme boli teraz. Dobre, ale napísať to musíme. On potrebuje napísať adresu presnú, aby to vedel, že kam to donesť. Lebo tam to ide vodič, tam to ide vodič Tatrovkou. A kde to tam, máte to tam kde zhodiť? Máte dvor? Máme dvor veľký. Dobre, takže polná koľko? 679 lomeno 13. Ešte raz to máš. 679 Ešte raz. 600. 669. Ja. Lomeno 13? Áno. To tam nájdeme, bude tam niekto vždy. Áno. Takto, vždy 15. vám to doneseme a vždy Áno. 18. vám dojde platba. Áno. Šekom vám to budem posielať, alebo Je to jedno. A platovnou kartou to môžeš platiť priamo na mieste. máte nejakú kartu na účet založený banke? Nemám. Nič? Nič. Takže dám to, že budeme posielať šek. Áno. Na túto adresu. A však na koho meno? Na tvoje? Na mamine stačí. Áno. Ona má občan. Mamina, jak sa volá? Svetlana Ulehlová. Ona má občanku? Ona má? Tak urobíme pravidelne mesačne 10 metrákov. No. Kúpa dreva som vám tam napísal, bude to jahoda, tá dobre horí. Bude to na Bernard Ulehla, polná 669 lomeno 13. Áno. Môže byť. Dobre, tak tu vás poprosím ešte jeden podpis. Ja neviem písať. Však ale jak chceš podpísať faktúru, keď nevieš písať? Ja idem. Ne, ideme už do oného. Zabri. Nevadí, on tam dá otlačku ruku. To je pohode. Tak vy ho poznáte, chcem zaručiť. Však ja sa zaručujem za ňu, že hovorím. Ale ešte jak to bude s to potom s tou výkladkou? Lebo oni teraz, keď to donesú, to bude vykladať to drevo. Alebo chceš tam k tomu započítať aj nakladku, aj vykladku, aj prekladku? Lebo vy sami si to vyložíte, alebo máme tam poslať dvoch ľudí, oni vám to vyložia a zaplatíte. Ale No však, ja idem doma sám vyložím. Toto je ten cintorín, čo spravíte? Áno. Tu. toto je to ono? Aha. A neodkopal sa tu nikto ešte? Ne. Lebo ináč vyprávali minulé v novinách, že sa teraz sa zvyknú odkopávať. Ale... Naozaj? A ty nekontroluješ aj hroby? Ne.
Tak skúste tam dať aspoň 3x, keď nemáte podpis, aby to tam aspoň niečo bolo tu dole. Tam, kde vidíte podpis, čítať viete. Toto je ten cintorín, kde robí. A on by vedel aj Slavičov údolie strážiť, alebo také niečo, aký väčší No, objekt. Ale, a ohľad na toho sme došli. Pýtali ste sa tej maminy, či by ste mohli zrobiť do Bratislavy? ale ne, ešte ne. Ešte no. Ešte ma nepustí. Ešte ste mladí, čo? No, Dobre. Deti máte nejaké? nemám. Nič? Nič. Ani manželku? Nie. To treba napísať. Takže slobodný. No, Vojak? dôchodca. A ty máš aj ZTP? No, Tak to tam tiež napíš. Budete mať zľavu. To je zľava. A ešte čo sa to chcel spýtať? Ja aj na to one. DTP. Ty chceš si odpočítavať aj DPH-čku z toho? ja vím. To by som musel dať na firmu. Jak sa volá firma? Len keby si to zobral na firmu, tak môžeš si odpísať DPH-čku z toho, vieš? To je lacnejšie. Mali by ste to veľa láte, že koncom roka by vám došlo všetko Ale musíš dať názov firmy, jak si to hovoril? Tú firmu, kde robíš? Spomínal nejaký povestný úrad, alebo čo dohorí, alebo čo to? Jak to bolo, kde to bolo? V jakej firme robíte? Jakú firmu to máte? Kde to máte? Dohore. A názov tej firmy, aký je? Asa. Asa. A ty tam máš aj, aký tam máš ty zaradenie, akože, ty tam robíš ako čo? Čo ste vy v tej firme? Asa, SRO. Dohor? No, Presnejšie neviete číslo, čo? nie. No a teraz k cene. Ten nám však daj podľa tých kubíkov. No, Koľko tak to 10 kubíkov bere, dali sme mu tamto jahodové. Počkaj, 10 kubíkov ti bude stačiť? 10 kubíkov vám stačí na mesiac, pán Uleha? Áno. Ale ale počkaj, 10 na šírku alebo na výšku? Lebo to, aby si to vedel tam do toho kanónku natlačiť. Teraz jak, na šírku alebo na výšku? Chcete mať na šírku alebo na výšku zložené? Na výšku. Na výšku. Máte asi malý dvor, čo? To musí vedieť, ja neviem. To je jedno už, keď to. A budete to vykladať vy teda? Áno. Dobre. No tak, keď tam napíšeme 10 kubíkov, 45 eur stojí kubík, takže to máte 450 eur. Môže byť, alebo Áno. to už máte aj po zlave. No to ste dôchodca držiteľom ZTP karty, ani tú kartičku nemáte ZTP pri sebe? Nemám. Aha. A baterku? Nemám ani baterku. Doba som nesal. A keby si mu to poslal tú faktúru aj na mail? Máte mail? Počítač máte? Nemám. A tú kalkulačku, lebo čo sme to spomínali? To mám. To stačí, no. Dobre, tak to by sme mali. Tak, to vždy 15. bude niekto doma, No, vám to dovezú, vy si to teda vyložíte. Oni vám dajú takýto istý pokladničný blok, ktorý vy im potvrdí, že ste prevzali drevo. A potom 18. očakávame platbu. Do 18. to vieš zaplatiť? áno. Není problém, ne? Dáme mu tam radšej 20. No, radšej to prejdu. 18. dostávate ten dochod, lebo čo No. dostávate, tak dáme... Čo to dostávaš do 17. Nebudem. Áno? Ale určite ne, že potom ja to za teba budem platiť. Ja si zase nebudem robiť ľudí kvôli tebe, kvôli tebe. 20. Každý 20. mu dáme. Počuješ ma, čo je tuto, keď ma tuto furt pichá? Nedalo by sa s tým niečo robiť? Ne. A to sa nedá rozmasírovať? Ne. Ty koko. Ja som myslel, že ty mi nás pomôžeš s tým. No men, celú noc som nespal, celú noc, víš čo to je? Teraz masírujete aspoň, lebo robíte niečo? Nemasírujem, doma som. Doma ste? No. Na voľnej ruke? No, ja doma. Takže ani nevysypávate smeti, nič nerobíte? Idem na druhý týdeň v úterý. Už idete robiť? No, Áno, už sa oteplí, tak idete robiť. A keď je tá zima, sa nedá pohnúť, čo? ne. A s tými požičkami to ešte viete vybaviť tam niečo, viete? Ja neviem. Neviete, čo? Mali by sme pár záujemcov takých. Neviem, či sa to ešte dá. A vedel by si to nejako pretlačiť? Asi ne, keď nemám. Tejo. Dá sa to nejako pretlačiť? Neviem. Však nebolo by to zadarmo. Jeden si nechám ja. No. No. A telefónne číslo na vás je nejaké? Máte mobil? Nemám. Ani doma Nic nemáte? nemám. Tak dajte cestné číslo. Ja neviem, že či to slaví. Aj. Však daj z nohy. No, ide. Počuť, čo to tu máme? Nedá sa to nejak Zapili. Ale čaká, nedá sa to rozmasírovať nejako? Neviem. A mi povedal doktor, že že to bude zápal močového cesty. Tak,
A to není nejaké ony, nejaké mydlo alebo niečo také. Ja som to robil aj so solvínou. Veď solví. A nič ťa nepomáha. Ty kokos. To sa ti nesníva taká bolesť. Jedno máme my, to je vaše. Nož. Vždy, keď vám dojde to auto, toto mu dáte. On má dá naspäť papier, ktorý potom poviete, tam bude aj šek. Na poštu máte tu na dedine. Dáme, hej, tam. To je dobré. Tak na poštu to potom pôjdete zaplatiť. Máte to ale z čoho platiť, tých 450 eur až do 18. Tak on nemá problém s hotovosťou, ne? Keď je podnikateľ, tak áno. Dobre. Tak to by sme mali. A či sa chcel niečo spýtať? Neviem, však čo ešte potrebujeme také k tomu, len toto. Máme všetko už? No, aby sme ho nezdržiavali zbytočne, lebo však tiež máš nejakú robotu ešte, ne? No. Čo musíš ešte robiť dneska? Ešte na to papír na ráno. A ráno teraz... Nemáš nejaké papierovačky? Máš nejaké kartóny. Keď kancelárskú robotu máš nejakú, a? Kedy sa teraz chodí odpisovať printu, alebo tak? Neviem. Nevíte, čo? No, to je teda. Takže máš robotu ešte. No. A toto, keď masírujete, tak s čím to vy masírujete? Bydlom. Aha. A to ste sám, alebo máte nejaké masérky? Žiadna masérka, nič? Sám. Tak vy potom musíte vedieť dobre masírovať. A ide to tu na dedine? Dá sa tu zarobiť? No dá. Áno? No. Koľko to tak u vás stojí? Čo ja viem. Koľko tak bežne pýtaš? Tak akože pre kamaráta, keď to je Som známy. ma donesol manžel. Ne, však ona má takú sedavú robotu, vieš, a